Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. V tejto chvíli som v spojení s pani Adrianou Mesochoritisovou, s politologičkou a aktivistkou a členkou Združenia Možnosť voľby. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pani Mesochoritisová, chcel by som s vami prebrať najmä tému zákonov na pomoc ženám, lebo tak sú nazvané, ktoré často teraz prichádzajú do parlamentu a opakovane prišiel návrh pani poslankyne Záborskej. Je to podľa vás naozaj návrh, ktorý pomôže ženám? Myslím si, že v žiadnom prípade je veľmi zastierajúce alebo veľmi klamlivé, ak niečo takéto nazývame pomocou ženám. Ako keby na pozadí tohto návrhu je obmedziť opäť prístup žien k interrupciám, čo však samozrejme nemôžeme nazývať pomocou pre ženy. Dlhodobo vyzývame politikov a političky a takisto aj pani Záborskú, aby vytvárali podmienky na to, aby mohli ženy mať skutočnú možnosť voľby, aby mohli si teda zvoliť, či chcú mať deti alebo nie. Tieto nástroje sú však iné. Sú to silné, sociálne a rodinné, prorodinné politiky, v ktorých nebude znamenať, že chcete vychovávať dieťa ohrozené chudobou. A toto takéto jednorazové príspevky, ktoré sú navrhované v tomto zákone, predsa nemôžu nahrádzať nejaké systémové zlepšenia pre život a pre sociálnu situáciu rodín. A asi čo je najdôležitejšie, nemôžete predsa stavať celú pomoc pre ženy alebo riešiť ich prostredníctvom zmien v právnej úprave o interrupciách. Ak sa tak deje, tak naozaj treba veľmi jasne povedať, že tu nejde o žiadnu pomoc, ale o to, aby si opäť aby sa uplatňovala moc a kontrola nad životmi žien zo strany štátu. Čiže tá reálna pomoc by mala spočívať úplne v iných krokoch a hlavne zopakujem vo veľmi systematických krokoch, ktoré budú odstraňovať chudobu žien a rodín. Počúvate podcast Ráno nahlas. Získajte štýl a pohodlie za polovicu. Nová edícia Play od Hyundai prináša atraktívne čierne doplnky a skvelú výbavu. Modely i30, Bayon a Tucson môžete mať teraz s vyhrievaným volantom a sedadlami, inteligentným kľúčom či zatmavenými oknami. Spoznajte všetky výhody Hyundai Play na www.autopolis.sk alebo v predajni Autopolis na Panonskej, na Boroch alebo na novej prevádzke na Račianskej 155A. Počúvate podcast Ráno nahlas. Rád by som sa pristavil pri návrhu poslankyne Záborskej, ktorá hovorí, alebo tam navrhuje, tam 48-hodinovú lehotu, ktorá platí už teraz, aby platila aj v prípade ohrozenia zdravia ženy, ak som to správne pochopil, teda vysvetlím, žena musí čakať na to, kým bude vykonaná interrupcia 48 hodín, odkedy sa rozhodne. Teraz aktuálne sa to nevzťahuje na situácie, keď je ohrozené zdravie ženy. A poslankyňa Záborská chce, aby musela čakať na interrupciu aj žena, ktorá je tehotenstvom zdravotne ohrozená? Iba upresním, aby bolo jasné, že čo sa vlastne navrhuje, pretože pani Záborská viackrát už teda spomenula, že nič sa nedieje, nič sa nemení, ale mení sa jedna kľúčová vec. My dnes máme na Slovensku zavedenú takzvanú, vy už ste to spomenuli, čakaciu dobu, ktorá je 48 hodín, ale je to povinná čakacia doba, ale tá sa vzťahuje na všetky interrupcie. Teda ona sa vzťahuje na všetky interrupcie na žiadosť. Čiže nie na interrupcie, ktoré sa týkajú zdravotných dôvodov. A tým, že pani Záborská píše v tom zákone, no to tak ten návrh znie, že pokiaľ nejde o bezprostredné ohrozenie zdravia a života žien, tak bude platiť čakacia doba, čo je trošku zavádzajúce, pretože sa vzťahuje aj na interrupciu zo zdravotných dôvodov a teda tou jedinou výnimkou bude bezprostredné ohrozenie. To musíme zacitovať z toho zákona. Keď hovoríme s lekármi a s lekárkami, hovoria, že pri posudzovaní toho, čo znamená bezprostredné ohrozenie zdravia a života žien, tak tam sa často názorovo rozchádzajú, pretože my nemáme, nikde nie je zakotvené, čo to je bezprostredné ohrozenie. A
keďže sa názorovo rozchádzajú, tak z obav pred nejakým postihom môžu váhať s tým bezodkladným vykonaním zákroku zo zdravotných dôvodov. To znamená, že aj pri interrupciách zo zdravotných dôvodov by lekárky a lekári boli vlastne donútení takýmto zákonom oddeľovať poskytnutie zdravotnej starostlivosti a tým ohrozovať zdravie žien, čo úplne porušuje princíp právnej istoty. My máme tvoriť, majú sa tvoriť zákony tak, aby boli právne isté, a nie také zákony, ktoré priniesú ako keby veľmi závažné problémy do toho života. Čiže ešte chcem povedať, že povinnosť podrobovať sa akýkoľvek čakacej dobe je v rozpore nielen s našimi ľudskoprávnymi záväzkami, ktorými sme viazaní, ale aj so zdravotnými štandardami. Napríklad Svetová zdravotnícka organizácia alebo Medzinárodná organizácia gynekologov hovoria, že neexistuje žiaden dôvod na to, aby boli zavedené povinné čakacie doby. A práve naopak hovoria o tom, že tieto doby ohrozujú fyzické a duševné zdravie žien a práve v kombinácii so zaujatým poučením môžu viesť k tomu, že ženy budú vyhľadávať nebezpečné interrupcie. Čiže jednak to je jeden problém, a druhá, že oddelujú celú tú starostlivosť. Takže myslím si, že toto je niečo, čo môže zásadným spôsobom ohroziť zdravie a životy žien. Pani Záborská dobre vie, že sme opakovane vyzývaní Slovenská republika, odkedy bola prijatá čakacia doba, čo bolo v roku 2009. Čiže dobre vie, že odtedy nás aj medzinárodné ľudskoprávne orgány OSN pod dohovormi, pod ktorými sme viazaní, vyzývajú, aby sme odstránili tieto čakacie doby, pretože práve oni porušujú právo na zdravie žien a mnohé iné, celú škálu ľudských práv žien. Čiže nielen, že nám toto hovoria orgány Organizácie spojených národov, ale zopakujem, pani Záborská dobre vie, že práve tento rok vydala Svetová zdravotná organizácia také odporúčania na to, ako majú vyzerať bezpečné interrupcie, a práve v nich veľmi vážne odporúča Svetová zdravotnícka organizácia, aby boli všetky čakacie doby pred interrupciou zrušené. Opozičné poslankyne, ktoré protestujú proti tomuto návrhu, tvrdia, že by sa to mohlo týkať aj žien, ktorých plod už nežije. Pani Záborská to vehementne odmieta, že v takom prípade predsa nejde o interrupciu, ale úplne iný druh zákroku. Ako to vidíte, kto má pravdu, alebo je možné, že aj opozičné poslankyne jednoducho zavádzajú? Nemyslím si, že zavádzajú. Možno je to práve spôsobené tou právnou neistotou. Ako toto je azda otázka na gynekologov a gynekologičky. Ja som to s viacerými konzultovala. Samozrejme vieme, že je rozdiel medzi spontánnym potratom a ten zákrok vtedy naozaj ako keby, v tom má pani Záborská pravdu. Čiže nemalo by sa to týkať žien, ktoré potratili, ale môže sa naopak stať na strane druhej, že čakacia doba, alebo žena príde s nejakou zdravotnou indikáciou, ak by toto prešlo, a tým, že bude čakať, tak môže dôjsť k potratu, k spontánnemu potratu napríklad, alebo inak ohroziť zdravie a životy žien. Čiže, ale tam sa skôr treba, čiže v tomto toto je presne ten príklad toho, ako si každý ako keby vysvetľuje, ako keby si nevieme dobre vysvetliť, že čo ten zákon znamená, a znovu sme v tej veľkej právnej neistote. Čo je ale o mnoho horšie je, ja to zopakujem, že na interrupcie by museli čakať aj ženy, ktoré z rôznych iných zdravotných dôvodov, a keď sa pozrieme na zákon o umelom prerušení tehotenstva, ten pri tých zdravotných dôvodov hovorí aj že interrupcia zo zdravotných dôvodov, a potom je tam interrupcia, kedy dochádza ku kinetickému poškodeniu plodu, čiže aj tieto ženy by museli čakať. Hej? Čiže aj ženy, ktoré majú vážne poškodený plod alebo geneticky poškodený plod, čiže toto sa vzťahuje na celé spektrum situácií. Keď som hovorila s gynekologmi, gynekologičkami, hovorili o tom, že čo ženy, ktoré majú, ja neviem, kardiovaskulárne choroby, ktoré potrebujú, kto ako keby vyhodnotí, čo je ohrozenie života a čo už je bezprostredné ohrozenie života. V tom je to obrovské nebezpečenstvo, ale ja sa vrátim k tomu, že my by sme vôbec nemali mať žiadne čakacie doby. Slovensko by malo odstrániť už aj tú čakaciu dobu, ktorú má, pretože už aj tá je pre ženy nebezpečná. Ženy už dneska čelia mnohým prekážkam, a toto je
jedna z nich a je veľmi vážnou prekážkou a bohatšie ženy kvôli tomu aj cestujú do zahraničia, kde vyhľadávajú kvalitnejšiu interrupčnú starostlivosť a bohužiaľ chudobnejšie ženy siahajú po riešenia, ktoré môžu vážne ohroziť ich zdravie a životy. Na toto nadviažem, ako sme na tom v porovnaní s Európskou úniou, s tými ostatnými krajinami, povedzme s Českom alebo Rakúskom, Rakúsko je katolická krajina, tak ako sme na tom v porovnaní s Rakúskom? Ja vám poviem, ako keby celkovo, ako sme na tom, a Slovensko je teda naozaj na tom zle, my sa radíme k 10 najhorším krajinám, teraz myslím v rámci celej Európy v poskytovaní interrupčnej starostlivosti. Keď si pozrieme ten porovnávajúci rebríček za všetky krajiny v Európe, tak Slovensko je na nelichotivom 43. mieste a celkovo sa teda hodnotí 52 krajín. Čiže sme na tom veľmi, veľmi zle. Čiže všetko to, čo tu u nás máme zavedené, všetky tie prekážky nás práve radí ku krajinám práve s tými najhoršou interrupčnou starostlivosťou. Čo je veľmi zlé, je, že práve tieto návrhy, ktoré dáva nielen pani poslankyňa Záborská, aby sme boli spravodlivé a spravodliví, ale teda aj za ostatné roky, tu už máme 23 takýchto návrhov, je to, že vytvárajú dojem, ako keby ženy na Slovensku mali naopak veľmi ľahký prístup k interrupciám a teda oni prichádzajú s návrhmi, ako to len mierne sťažiť, ale to nie je pravda. Zopakujem, sme jednou z najhorších krajín v rámci Európy. Samozrejme, že Rakúsko je na tom o mnoho lepšie, takisto aj susedné Česko. Čo to znamená, že sú lepšie? Čo konkrétne majú lepší prístup? Nemajú tu čakaciu lehotu, majú, ja neviem, potratovú tabletku na miesto zákroku. Čo konkrétne sa pod tým myslí, že v čom sme najhorší? Poviem teda tie prekážky, ktorým ženy na Slovensku čelia, ktorým teda nemusia čeliť ženy v zahraničí. Keď sa pýtate konkrétne na Rakúsko, tak najväčší odliv žien zo Slovenska je práve do Rakúska. Ženy, napríklad podľa nášho prieskumu alebo našej výskumnej sondy, až 15% žien, a to bol len náš malý prieskum, odchádza za interrupčnou starostlivosťou do Rakúska. A je to práve kvôli tomu, že hlavným tým dôvodom je medikamentozná, čiže lieková forma interrupcie, ktorú u nás ženy k dispozícii nemajú, ktorá je o mnoho šetrnejšia. Takisto sú to čakacie doby, u nás ženy majú čakacie doby v zahraničí, tie čakacie doby nie sú. Je tam celkový prístup lekárov a lekárok, ale vôbec aj okolia k interrupciám. Čiže u nás spôsob, akým sa hovorí o interrupcie, vytvára prostredie, ktoré je pre ženy veľmi traumatizujúce a u nás sa veľmi stigmatizujúco hovorí o interrupciách. A nie len to, že to prostredie je veľmi stigmatizujúce pre lekárov, pre ženy je veľmi stigmatizujúce a obližujúce aj pre lekárov a lekárok, ktorí interrupcie vykonávajú, čiže je čoraz menej menej zariadení máme na Slovensku, ktoré interrupciu vykonávajú. My sme robili veľmi. Môžem teda prejsť tie jednotlivé prekážky, ktoré ženy majú. Jednou z tých vážnych prekážok je napríklad nedostatočná informovanosť. Čiže na Slovensku, keď si pozriete webové stránky, tak 1/3 tých zdravotníckych zariadení o výkone vôbec neinformuje, 2/3 uvádza to, že poskytujú interrupciu len tak, že to nájdete nepriamo v cenníku, čiže iba v 1/3 prípadov nájdete vôbec nejakú informáciu. Ak telefonujete do zdravotníckych zariadení, čo my sme robili sme tzv. Mystery calling, to znamená, že sme simulovali klientky a bolo to veľmi náročné, až v 12% prípadoch sa nám podarilo skontaktovať sa v priebehu 2 týždňoch a v 16% sa nám vôbec nepodarilo skontaktovať. Na Slovensku vôbec nemáme dostupne verejný zoznam zariadení, kde sa vôbec vykonávajú interrupcie. Presné informácie často nemajú ani zmluvné gynekologičky. Čiže úplne v tom prvom kole, keď ženy chcú ísť na interrupciu, ani nevedia, kam majú ísť, pokúšajú sa získať tieto informácie. Teraz si zoberme, že máte na interrupciu vlastne zákonom stanovenú lehotu iba 12 týždňov. Aj to ju reálne nemáte, pretože u nás sa počíta tehotenstvo od prvého dňa poslednej menštruácie. To znamená, že ženy reálne nie sú tehotné ešte v tom čase, odkedy začína plynúť tá 12-týždňová lehota. Väčšinou zistia teda, že sú tehotné
až na nejaký druhý, tretí týždeň, v tom najlepšom prípade väčšina až okolo prvého mesiaca a mnoho neskôr. Do toho idú mnohé komplikácie, ženy si môžu, ja neviem, pri uhniezdevaní vajíčka napríklad ženy krvácajú niektoré, môžu si to ženy pomýliť s menštruáciou a tak ďalej. Čiže mnohé ženy veľmi neskoro zistia, že sú tehotné a teraz do toho ide celý tento beh cez prekážky. Čiže prvá je, že nemáte informácie, neviete sa dovolať do tých zariadení. Ak sa to už aj stane, tak ďalšou to veľkou prekážkou je nedostatok zariadení na Slovensku. My sme mapovali geografickú dostupnosť zariadení na Slovensku a v sumare môžem povedať, že takmer 60% zdravotníckych zariadení buď neposkytujú interrupcie, alebo majú tak nekonzistentné informácie, že sme to nevedeli posúdiť. 34% zariadení odmietalo úplne poskytovať interrupciu na žiadosť ženy a v 23% sme nevedeli určiť a iba v 43% sa poskytujú. Čiže to je akože šialené číslo. Máme kraje, kde podľa našich zistení je absolútna nedostatkovosť zariadení. Napríklad Prešovský kraj nám úplne vybuchol. Tam sme mapovali 11 zariadení, z toho 8 neposkytuje vôbec interrupciu. To isté, veľká, veľmi alarmujúca situácia v Žilinskom kraji, kde 4 z 9 zariadení neposkytujú. Nitriansky kraj, Trnavský, čiže čo sa vlastne v praxi potom deje, že ženy musia cestovať za interrupciami stovky kilometrov, musia si prácne hľadať, kde by vlastne im interrupcie poskytli. Ešte poviem, že u nás je ďalší problém aj to, čo v iných krajinách nie je, že u nás dostupnosť ovplyvňuje to, že u nás nie len, že lekári a lekárky si uplatňujú tzv. Výhradu vo svedomí, čiže odmietajú poskytovať ženám služby reprodukčného zdravia, ale u nás ich aj odmietávajú vykonávať celkové zdravotnícke zariadenie. Na Slovensku to bolo podľa nášho mapovania to bolo 26 zariadení a pričom 27% z nich to urobilo z náboženského dôvodu, ale pretože ich prinútilo vedenie. Ale oni na to majú legitímne právo, môžu to odmietnúť? Nie? Krútite hlavou, tak predpokladám, že nesúhlasíte. Nesúhlasím, pretože my máme ako takto. Samozrejme, nikto nechce upierať nikomu jeho individuálne právo na to uplatniť si výhradu vo svedomí. Zopakujem, že toto právo majú individuálni ľudia. Ale u nás sa deje tzv. Inštitucionálne odmietanie. To znamená, že ako keby celé inštitúcie a celé zariadenia odmietajú vykonávať interrupciu. To je proste zo zákona nepripustné, je to v rozpore s antidiskriminačným zákonom, ale je to aj v rozpore s našimi záväzkami. To je prvá rovina. Druhá rovina, ak si aj niekto uplatí, že u nás sa deje vlastne protiprávny stav, kedy zariadenia to odmietajú. Druhá vec je, že Slovenská republika, ktorá je viazaná dohovormi, sa zaviazala, že žena nám poskytne, alebo teda, že žena nám naplní ich právo na zdravie, medzi ktoré patrí aj to, že budú mať prístup k bezpečnej interrupcii, čo znamená v prípade výhrady vo svedomí, štát musí zabezpečiť, aby bolo dostatok zariadení, ktoré odkážu ženu na iné zariadenie, kde tú interrupciu vykonajú. Čiže alebo má byť riešená zdravotnícka politika tak, že tie nemocnice majú mať k dispozícii minimálne jedného lekára, lekárku alebo koľko je potrebné, takých, ktorí výhradu vo svedomí nemajú, alebo aby mohli tú ženu odporučiť do najbližšieho zariadenia, ale najbližšieho nemyslím 500 kilometrov, ako sa to deje napríklad ženám z Prešovského kraja. Čiže štát, keďže on je ten aktívny aktér, ktorý má pozitívne záväzky, musí zabezpečiť, aby na Slovensku existovala možnosť, že tie ženy sa dostanú na interrupciu. Dve práva sa jednoducho v ľudskoprávnej oblasti neexistuje, to, že právo jedného vybije právo druhého. To je taká ako keby veľmi zjednodušená predstava, že niekto si povie, OK, ja si uplatním výhradu vo svedomí. Vy si výhradu vo svedomí môžete uplatniť, ak neohrozíte zdravie a životy niekoho iného. Čo sa v tomto prípade môže stať? Môže sa stať, že ženy, napríklad často sa deje ešte aj to, že tým, že gynekológovia a gynekologičky nevykonávajú interrupcie, ktoré patria k najbezpečnejším medicínskym lekárskym zákrokom, ak sú vykonávané teda kvalifikovaným personálom a v hygienických podmienkach, ale ak sa lekári a lekárky neučia, ako vykonávať interrupciu a nerobia ju rutíne bežne, tak môžu prispievať tomu, že ten zákrok nebude až tak bezpečný, ako by inokedy býval. A čo je veľký problém, a to už posledné, čo poviem, je napríklad, že kvôli tej výhrade vo svedomí my sme napríklad zistili, že Ružomberská nemocnica, ktorá má s fakultnou nemocnicou podpísanú zmluvu, kde jednoducho sa deje to, že medici a medičky, ktoré sa tam učia, tak
je to nemocnica, ktorá neposkytuje interrupcie, čiže oni sa budúci gynekológovia a gynekologičky ani nemajú ako naučiť vykonávať interrupcie. Teraz si predstavte, odhliadnúť od všetkého, že sa môže stať, kedy vy tú interrupciu musíte urobiť z lekárskych dôvodov. Čiže toto sú všetko otázniky, ktoré vyvstávajú, ktoré hovoria o tej bezpečnosti, alebo teda u nás nebezpečnosti. A ak sa môžem teda vrátiť ešte k tým prekážkam, čiže ak, to, čo som spomínala, že ženy nemajú informácie, častokrát sa nemajú kde dopátrať alebo dostať k zariadeniam, keďže tú interrupciu neposkytujú, tak obrovskou prekážkou je cena. My sme zistili, že odhadovaná cena za legálnu interrupciu s dodatočnými poplatkami je priemerne 414 eur, napriek tomu, že Ministerstvo zdravotníctva nariaduje konečnú cenu 248 eur, ale táto stanovená suma sa nedodržiava, ženy často platia rôzne poplatky. Si predstavte, že je to obrovská suma. Je to 62% disponibilného príjmu domácnosti s dvoma dospelými a dvoma závislými deťmi. Mnohé ženy na to nemajú peniaze, musia sa zadlžovať a znovu plynie celý ten čas, si to predstaví, ako keby týkali tie hodiny, tých 12 týždňov, ktorých ani teda nie je 12 týždňov. A teraz ženy musia zháňať napríklad peniaze. Musia pozháňať peniaze, opakovane musia cestovať do zariadení. Do toho príde 48-hodinová čakacia doba, teda tesne už predtým, čo mnohé ženy nemusia stihnúť práve kvôli tejto 48-hodinovej čakacej dobe, zopakujem, ktorá je z lekárskeho hľadiska absolútne neopodstatnená. A do toho ešte ženy často zažívajú, alebo teda hovoria o stigmatizujúcom správaní. A navyše teda ešte čelia aj tomu, že na Slovensku nemáme, už sme to spomínali, nemáme teda k dispozícii medikamentoznú šetrnú formu. U nás je teda legálna len chirurgická interrupcia. Odborná verejnosť ju vníma ako zastaranú, žiada zavedenie tabletkovej formy interrupcie už dlhodobo, tak aby to bolo v súlade s najnovšími poznatkami vedy. Vo svete sa to považuje absolútne za štandard. Sme jedna z posledných krajín, ktorá nemá medikamentoznú. Čiže ak by pani Záborská chcela pomáhať ženám, a my ich na to vyzývame už niekoľko rokov spolu s iniciatívou Nebudeme ticho, tak namiesto toho, aby sme odstraňovali tieto prekážky a teda dbali na zdravie žien, tak im to ešte sťažujeme. Úplne posledná otázka k interrupciám. Vy vlastne celý čas hovoríte o právach žien, ale tá druhá strana, pani Záborská, hovorí, a teda aj konzervatívci vo všeobecnosti, hovoria o právach toho dieťaťa. Že kde v tomto je vlastne právo toho plodu na život. Vy sa ako staviate k tejto otázke alebo k tomu, ako na ňu odpovedať? Ja nimi absolútne rešpektujem toho, že môžeme mať rôzne názory a na tom teda naozaj v tomto sa mnohé tie názory líšia, či už na základe náboženského presvedčenia alebo aj iných presvedčení. Ja nebudem nikdy nikoho presvedčať ani mu hovoriť, kto má odkedy považovať plod za začínajúci život alebo teda rozvíjajúci sa život. Pravdou však je, že nemôžeme postaviť, a ani to nikdy nie je právne, nie je to žiaden ani Európsky súd pre ľudské práva, ani žiadne medzinárodné dohovory, ktorými my sme viazaní, nedáva naroveň narodený život s rozvíjajúcim sa životom. A poviem prečo. Pretože by došlo k drakonickým situáciám, kedy by začali zomierať ženy. Ak by sme postavili na roveň proste práva plodu a na roveň právo napríklad dospelej ženy, ešte poviem, čo ľudia malokedy vedia, že na interrupciu idú prevažne u nás ženy, ktoré majú dve a viacej deti. Čiže to nám jasne odkazuje, znovu to zopakujem, na tie slabé sociálne a rodinné politiky. A tam je tá otázka toho riešenia, ale vrátim sa naspäť. Tu nejde o to, že niekto z nás alebo niekto chce nenapĺňať nejaké práva deti, ale my nemôžeme terminologicky alebo z právneho hľadiska priznať taký istý status vyvíjajúcemu sa životu ako dospelej osobe. Pretože potom by nastali situácie, že ženy by museli podstupovať aj interrupcie aj vtedy, keby sme to takto právne urobili, keby bol ohrozený ich život. To je to, čo sa teraz deje v Poľsku, to, čo sa dialo v Rumunsku predtým, keď boli zakázané interrupcie, kedy ženy zomierali. V Rumunsku sa vtedy zvýšila materská úmrtnosť o 300%. Ak toto urobíme, začnú zomierať ženy. Takže môžeme si položiť otázku, že ideme chrániť rozvíjajúci sa život a nejdeme chrániť dospelé ženy, ktoré majú dve a viacej deti. Veď toto nie je cesta. Poďme tou cestou, aby nikto je hanbou vôbec tejto krajiny,
že tu na vôbec niekto musí premýšľať nad tým, či pôjde na interrupciu alebo nepôjde, pretože nemôže vychovať svoje deti. Pretože a tam by sme sa teda mali pýtať. Čiže ja nebudem nikomu hovoriť, každý má právo naozaj na to, aby si zodpovedal, a každý má na to právo, aby to vnímal tak, ako to je. Ale druhá vec, musím upozorniť na to, že ak by sme teda pripustili takéto riešenie, ešte poviem, že ľudské práva majú vždy už narodené ľudské bytosti. To je práve kvôli tomu, že vás nikto nemôže donútiť, aby vy ste obetovali svoj život, preto aby ste zachránili nejaký iný rozvíjajúci sa život. Je to práve preto, aby sme chránili narodených ľudí. Poďme od interrupcií k debate o ľudských právach, o rode a feminizme na Slovensku, pretože tá debata sa nejako vyvíja a často sú v nej práve také tie statementy, že či už vlastne ženy nie sú dostatočne mužom rovné. To často sa to vyskytuje taký argument, že čo vlastne ešte chcú vlastne moderné feministky, veľmi voľne parafrázujem, či to už nepreháňajú, že veď už nie sme pred 100 rokmi, keď žena nemala ani volebné právo, tak sú alebo nie sú už podľa vás ženy momentálne na Slovensku rovné mužom? No, je to veľmi široká otázka, akože, že či je to dôležité, no, je to dôležité, pretože už táto predchádzajúca diskusia, ktorú sme doteraz mali o interrupciách, ukazuje o mnohých zlyhaniach. Ja iba poviem, že tých problémov je hrozne veľa, ja teraz neviem, že kde by som mala začať. Či mám začať pri téme násilia páchaného na ženách, alebo pri téme sexuálneho obťažovania, alebo pretrvávajúcich nerovností na trhu práce, alebo v politickej reprezentácii, alebo vôbec reprezentácii ako takej. Čiže máme tu obrovskú škálu problémov, ktoré máme. Je tu obrovská feminizácia chudoby žien. Čiže a ešte poviem, že možno téma rodovej rovnosti sa nedotýka len žien, ale dotýka sa o mnoho širších problematik, zároveň sa dotýka mužov a teda hovorí napríklad o tom, aké je nefér, ak táto spoločnosť tlačí mužov do nejakých výkonov a do racionalizácie a od toho, že potom nemajú čas napríklad vychovávať svoje deti napriek tomu, že by to chceli a tak ďalej. Čiže myslím si, že rodová rovnosť je aj o mužoch, aj o ženách, aj sa snaží pomáhať všetkým znevýhodneným skupinám, hovorí o problematike rasizmu, hovorí o LGBTI ľuďoch, čiže je to veľmi aktívne sa zapája a prepája sa s ekologickým hnutím, hovorí o tom, ako nespravodlivé máme nastavené systémy vykorisťovania ľudí, ktoré súvisí s vykorisťovaním prírody, čiže tých tém je strašne veľa. Ja sa možno ale vrátim, čiže hovorím, že neviem ani, kde by som začala, že ktorý tým nerovnosti skôr treba riešiť. Opýtam sa konkrétne. Skúste mi povedať teda, kde, v ktorej oblasti ženy nie sú rovné mužom na Slovensku a kde je to podmienené tým, že sú ženy. Lebo povedzme, v pracovnoprávnej oblasti, ak ja mám správne dáta, tak je to tak, že tie nožnice sa roztvárajú až potom, čo sa vlastne ľudia vracajú z materskej dovolenky alebo teda z toho obdobia starostlivosti o dieťa, tam môžu ísť aj muži. Tie práva sú ako keby rovné, čiže ja to čítam tak, že toto nie je vyslovene rodovo podmienené, lebo povedzme, keď muž stratí 3 roky z praxe pracovnej, tak zrejme aj on bude mať nižší plat ako jeho ostatní kolegovia, ktorí za tie 3 roky sa niekam posunuli. Tak povedzte mi príklad, ktorý je opačný, ktorý je jasný, že je to rodovo podmienené a jednoducho ženy sú v niečom diskriminované oproti mužom. Ja sa ako keby odrazím o tom, že sme hovorili predtým o reprodukčnej starostlivosti a teda poďme hovoriť o deťoch. Na Slovensku je proste rodovo podmieneným fenoménom, že keď si pozriete aj tie dáta, rodový index, ktorý ukazuje, že teda stále máme problémy s tým, že na Slovensku nedošlo ako keby k takému výraznému prerozdeľovaniu zodpovednosti a roli. Vlastne tá zodpovednosť za starostlivosť za výchovu o deti, ale nielen o deti, ale aj o domácnosť, o zdravotne znevýhodnených ľudí, o starších ľudí, o ľudí, ktorí potrebujú nejaký typ starostlivosti, ešte prevažne leží teda na pleciach žien. Je to stereotypne, rodovo stereotypne dané a to je fakt. Ale to je spoločensky dané, nie? To nie je dané zákonom, to je v podstate tým, že Slovensko je ako keby skôr tradicionalistickejšia spoločnosť. No, pravda, že je to štrukturálny problém, ale štrukturálne problémy predsa nemôžete riešiť len zákonmi. Áno, to je presne tá chyba, čo sa u nás deje. Napríklad to, že vy zakotvíte volebné právo, alebo to, že u nás máme zakázané násilie na ženách, neznamená, že ho ženy nezažívajú.
to, že ešte máme tu na nejaký druh zákonov. Môžeme sa potom rozprávať o ich kvalite a nekvalite, ale dobre, dajme tomu, že môžeme mať v mnohých oblastiach veľmi dobrú legislatívu. Neznamená to, že tá legislatíva sa vám automaticky preniesie do praxe. Vrátim sa teda k tomu príkladu, prečo je aj taká dôležité hovoriť o reprodukčnej spravodlivosti, pretože naozaj tá záťaž hlavne leží na ženách. Dnes vieme dobre, že k veľkej časti práve chudobných ľudí alebo ľudí, ktorí sú ohrození chudobou, tuším na Slovensku je to niečo cez 600 tisíc ľudí, tuším okolo 12% obyvateľstva, tak veľké percento z toho tvoria práve matky samoživiteľky. A nie len to, u nás by napríklad veľa rodín alebo veľa rodín proste by chcelo mať deti, ale zopakujem sa, tak sa poďme rozprávať o tom, že v čom teda žijeme. Kto u nás má záruku, alebo ak budete mať deti, čo sa vlastne stane? U nás je rodičovský príspevok na úrovni 280 eur. A pre tie ženy, ktoré predtým pracovali, teda boli poistené v systéme, je to tuším okolo 380, nepamätám si, tuším tak 382-3 eur. Čiže predstavte si, že z toho musíte žiť. Teraz si zoberte, že my tu rozprávame o starostlivosti, ale akú pomoc poskytujeme tým rodinám alebo tým ženám? Nemáme tu vytvorený systém jaslí a takisto máme absolútne nedostatočný počet škôlok. Pokiaľ som mala k dispozícii dáta, tak ukázalo sa, že veľmi veľká časť, každá piata žiadosť, to bolo v roku 2021, sa nevyhovovalo každej piatej žiadosti o prijatie do materskej školy. A teraz vy, ak chcete pracovať a uživiť svoju rodinu a zároveň spoločnosť od vás očakáva, že budete vychovávať deti a starať sa o iných, vy nemáte šancu na to, aby ste žila nejaký svoj dôstojný život. Čiže ženy sú vo veľkej miere ohrozené chudobou práve preto, že sú tlačené do týchto pozícií. Vy, keď ste doma na materskej a rodičovskej, tam nie ide len o to, že starať sa o dieťa. Problém je aj to, že ženy si nemôžu častokrát zvyšovať svoju kvalifikáciu, pretože sa starajú o celú domácnosť, o všetkých dookola, čiže nemajú toľko času. Na to sa robia tiež výskumy, ktoré sledujú užívanie času mužov a žien, tak napríklad ženy nemajú toľko času ako muži na to, aby sa venovali sami sebe, aby sa venovali svojim koničkom, aby rozvíjali svoje zručnosti a schopnosti. Dnes vieme, že žijeme v spoločnosti, kde bez celoživotného vzdelávania je takmer nemožné úspešne napríklad fungovať na trhu práce. Ale nie ide len o to, aby sme úspešne fungovali na trhu práce. Potrebujeme si začať klásť otázky, aký je to trh práce, aký typ alebo čo uznáva. Hej, dobre vieme, že často u nás, a ukázalo sa to nielen na pandémii, teraz to vidíme na situácie v zdravotníctve a školstve, že naša spoločnosť si vlastne necení také hodnoty, ako je starostlivosť. A spolieha sa na to, že prevažnú časť práce, ktorá sa týka starostlivosti, budú vykonávať ženy. A ju vykonávajú, a potom ale ťahajú za kratší koniec a sú o mnoho chudobnejšie. Nielen takisto spôsob, ako máme nastavený dôchodkový systém, sociálne zabezpečenie spôsobuje, že ženy nám kvôli tomuto upadajú do väčšej chudoby, takže by sme mohli byť krajinou, ktorá začne byť spravodlivejšia a starostlivejšia a snažila sa o prerozdelenie týchto rolí, ale na to nám nestačia zákony. Ešte posledná otázka. Kam sme sa posunuli v tejto téme, v téme ochrany ľudských práv a v téme ochrany ženských práv za 30 rokov existencie Slovenska? Podľa vás existuje to pokrok, ktorý nastal? Alebo tu existuje možno aj nejaký regres, teda posun späť? Pravda, že sme sa posunuli v mnohých veciach, keď si zoberieme tú situáciu naozaj 30 rokov naspäť. Vtedy napríklad téma násilie páchané na ženách, ako otvorili feministické organizácie, bolo úžasné, že sa vlastne predtým sa vôbec ani o násilí na ženách nehovorilo. Vlastne sa to stalo konečne problémom verejných politík, to isté začali sa tematizovať rôzne typy nerovnosti, začali sme hovoriť o tom, ako rodové stereotypy prispievajú k rodovým nerovnostiam. Otvorila sa téma vôbec celej reprodukčnej starostlivosti, čiže isté, že sme sa posunuli ďalej. Myslím si, že aj mnoho ľudí, mnoho mužov si uvedomuje tieto nespravodlivosti a snaží sa aj hlásiť k feminizmu a snaží sa aj žiť feministické východiska v praxi.
praxi, to je to úspešné. Na strane druhej sa stalo to, že po takýchto veľkých kvázi úspechoch prišiel taký ten obrovský spätný úder, ktorý zažívame na tej globálnej úrovni a hovoríme o útokoch na rodovú rovnosť, kedy vlastne cca pred 10-12 rokmi u nás na Slovensku to môžeme datovať do roku 2012, kedy sme začali pripravovať celoštátnu stratégiu ochrany ľudských práv, kedy proste prišlo o mnoho, okrem cirkvi, ktorá ako keby vždy zásadne zasahovala do reprodukčných práv, do ľudských práv, že do tém rodovej rovnosti, tak teraz tých aktérov je o mnoho viac. Od politických aktérov cez aktérov v občianskej spoločnosti, ktorí nabrali nevydanú silu a teraz to vidíme hlavne v našej terajšej situácii, kedy títo politickí aktéri zastávajú vysoké štátne posty, čiže prenikli do politik, prenikli do parlamentu a zásadným spôsobom ovplyvňujú oslabovanie rodovej rovnosti. A to ako? Aj nejako v praxi? Tým narážam na to, že či sme sa posunuli niekam len retoricky, lebo to ste naznačili, že viac ľudí vie o tom, rozpráva sa o tom, je to verejná otázka. A či sme sa posunuli napríklad nejakým spôsobom späť, keď hovoríte, že je tu ten útok na rodovú rovnosť za tých 10 rokov, aj nejako hmatateľne, alebo do dôsledkov, alebo aj to zostalo len v retorickej rovine? No, tých príkladov by som vás teraz uvidla hrozne veľa. Akože ak sa vrátim k oblasti, o ktorej teraz hovoríme najviac, a to je reprodukčná starostlivosť, tak máme tu od roku... prišli proste návrhy, ktoré boli veľmi reštriktívne. Zaviedla sa čakacia doba, ktorú sme predtým nemali. Ja neviem, môžeme to vidieť na tom, že od roku 2018 bolo predĺžených 23 poslaneckých návrhov do parlamentu, ktoré jednak to, čo som vám povedala, to má reálne dopady na životy žien. Čiže to nie sú len retorické... Prepáčte, ale ak neprešli, tak sú v kategórii retorika parlamentná. To nie sú len retorické cvičenia. Spôsob, akým diskutujeme o tejto téme, ovplyvňuje lekárov a lekárok. Čoraz viacej z nich si uplatňuje výhrady vo svedomí, nie preto, že by bolo o tom presvedčených, ale preto, že majú strach. To isté sa týka žien, veľmi ich stigmatizujeme. Ale zopakujem, že pre Slovensko do roku 2010 predsa nemalo ani čakacie doby, čiže ten útok je ako keby postupný, ale môžeme sa vrátiť od interrupcií napríklad k téme násilia páchaného na ženách, kde vlastne Slovenská republika mala veľmi dobre nastavené celoštátne stratégie a akčné plány na odstraňovanie násilia páchaného na ženách, kde brala práve do úvahy vy nemôžete odstraňovať nejaký sociálny problém len zákonmi, bez toho, aby ste, ja neviem, napríklad nezačali, Slovenská republika viazaná dohovorom o odstránení všetkých foriem diskriminácie žien, kde sa zaviazala všetky predsudky, rodové stereotypy odstraňovať z verejného spoločenského života, pracovať s mladými ľuďmi, s deťmi, zavádzať rodovo korektnú pedagogiku na školách. Bez toho to nepôjde. Hej? Alebo ak by médiá, sú tam záväzky, aby médiá proste nešírili rodovo stereotypné správy. Čiže vy musíte meniť ako keby aj to spoločenské vedomie. A to sa napríklad u nás nedieje. Absolútne od toho ustupujeme. Čiže v tomto momente sa rieši, ako keby si stalo sa v praxi to, že sa prestala riešiť prevencia. Ako keby ste pri násilí páchanom na ženách riešime len dopady. Dobre, hovoríme o núdzovom bývaní pre ženy, o linkách pomoci, ale prečo sa ženám deje násilie, to napríklad neriešime. Stalo sa to aj tým, že na ministerstvo prišiel pán minister Krajniak, ktorý absolútne zo všetkých strategických dokumentov so svojimi spolupracovníkmi a spolupracovníčkami odstránili termíny rodová rovnosť. Čiže tá terminológia nie je náhodná, preto sa o ňu aj tak bojuje. Ona znamená ako keby reálne posuny v tom živote. A nie len, že napríklad odstránili tieto prekážky, ale... vždycky v spoločnosti sa ukazuje, že veľmi dôležitým posunom v týchto rodových otázkoch sú práve feministické organizácie. Európska únia, ktorá robila v tejto oblasti veľké výskumy, teda Európska komisia, dokázala, že tam, kde je silné ženské hnutie, tak tam sa tie témy vyvíjajú dopredu. Ale to hnutie musíte podporovať. U nás sa napríklad stalo, že sa feministické organizácie odrezali od zdrojov financovania. Pred dvoma rokmi boli nespravodlivo rozdeľované dotácie na podporu rodovej rovnosti, napríklad aj naša organizácia, ktorá bola na prvom mieste od nezávislých hodnotiteľov, získala 100% počet bodov, tak sme nedostali ani korunu, naopak dostali ju organizácie, ktoré sú cirkevné a ktoré presadzujú zákaz interrupcií. A toto sa predsa nemôže stať, čiže toto sú veci, ktoré hraničia s korupciou. A už sa iba vrátim k vašej otázke. Toto všetko samozrejme podrýva ako keby právnu istotu a podrýva vôbec zmysel toho, že sme nejaká krajina demokratická, ktorá
ktorá ochraňuje práva svojich občanov a občianok. Čiže takto, a mohla by som pokračovať ako keby v každej jednej oblasti, že toto má závažné dopady na životy všetkých ľudí. Tu nadviažem a poprosím vás len o krátku reakciu, to úplne posledná vec. Vy ste vlastne spomenuli, že vy ste z súčasného ministerstva nedostali tie dotácie, na ktoré ste vlastne boli ako organizácia zvyknutá, a dostali ich vlastne iné organizácie, čo z vášho pohľadu to môže byť problém, ale skúste prosím vysvetliť, že čo je na tom problém z nejakého objektívneho pohľadu. Sú to napríklad organizácie, ktoré bojujú proti rodovej rovnosti? Sú to teda peniaze na rodovú rovnosť a dostal ich niekto, kto bojuje proti tomu? Je to ako keby Kotleba dostal peniaze na boj proti rasizmu? Presne tak. Presne tak. Keď máte raz zadefinovaný ako účel dotácie podpora rodovej rovnosti, dokonca organizácie museli preukázateľne dokázať, že presadzujú rodovú rovnosť do praxe, tak a keď robíte niečo úplne opačné, to znamená, boli to organizácie, ktoré verejne vyzývali na to a hovorili o rodovej ideológii a rôzne nazývali a prekrúcali tieto fakty, tak je to proste v rozpore. Ja nehovorím, že takéto organizácie nemajú dostávať dotácie, ale majú ich dostávať v dotáciách, ktoré sú na tie účely určené. Hej, ja neviem, na oblasť sociálnych služieb alebo na oblasť, ktorej pôsobia. Ja absolútne nemám problém s tým, aby boli podporované ako náboženské organizácie, ale v rámci dotácií, ktoré by k tomu prislúchali, ale nie v tejto oblasti. Čiže presne to, čo ste povedali. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Dovidenia, do počutia. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.